LPS škola, časť 1. Ježiš, akože tí diaci rozprávali, dobre? Tak žiaci, som tu. No teda, okamžite si sadnete do lavice. A za to, že ste boli takýto zlí, vám nedám len žiacké, ale rovnú písomku, ktorú dostanete do nich. Rozumiete? Okamžite si sadnete na svoje miesta. Ach jo. Tak, toto ma už teší. Zabudla som si v kabinete kabelku, hneď som tu. Pozriem sa, to je týždenník. Počkajte, viete, to je týždenník, lebo už je 3. hodina. Tak teda všetci poviete mi, to je týždenník. Som to ja a môj brat. Výborne, v prvej lavici, ktorí dva sedia. Dobre, tak vy ste týždenníci, postavte sa sem obidvaja. A keby sa niečo dialo, napíšte na tabulu. Jasné. Na to nič moc nestane. Tak poď. Ja budem tuto hore. Super, ja som chcel byť dole. Opäť tu není so mňou môj bratranec. Tak tu si bola a ja ťa hádam. Hádam po každých kabinetoch. Zatiaľ nikto neslobí. To aj ja viem. Tak čo, nikto neslobí? Nie. Veď treba poslúchať. Idem prekryť, vidím, že tu žiadne nie sú. Dobre. Dobrý deň, pani Šaká, už ste našli tú kabelku? Áno, našla. A čo ty tu robíš? Vidíte, išla som pre krydy, lebo už žiadne nemáme. No, 4 krydy a tam takéto veľké stačia. Tak jo, dnes, dobre. Je tu už učiteľka, môžeme ísť na miesta. Ako vieš, lebo som ju stretol, dobre. Tak, žiaci. Som tu späť. V taške. Takýto. To je od Klaudy naozaj, ale to je jedno. V tej taške mám vaše žiacké a všetky pomocky, ktorými môžem písať. Tak teda, kryjete tam pekne sem. Šponky kde máme? Šponky máme pod vašou lavicou. Dáme pani Šaká 3 na dole. Tam nám nakázala dať. Aha. Tam ju vždy dáva. No dobre. Tak teda ja mám tie vaše žiacké. Počkajte, žiacké? To som si popýtla. Nie, vám nemám dávať žiacké, to 5. A mám dávať, vy ste 5. B. Ja som si to pomýlila, pre vás mám zošitý, do ktorých budete písať písomky. Preto ma napadla tá písomka, že do žiackých písať písomka. No tak teda, ja som to donesla, idem si to vybaliť. Tak ja to mám odbalené. Pomôcky na písanie, aj skúmalo spraviť skúmať pero aj ceruska. Toto sú tie vaše zošitky, presne ich mám 8. A toto je moja učebnica, do ktorej si ktorú potrebujem, lebo tam sú všetky písomky, ktoré by sa mali písať v 5. ročníku. Aby som vám je mohla dať a dať čo z nich, nebudú to presne tie isté, ale aby som z nich mohla aj čerpať. Aha. Takže koľko je hodín? Dobre. Ty
tie hodiny sú pokazené, furt ukazujú ten istý čas. Ja som je práve nastavil tak, aby ukazovali 10 hodín. Tak teda... Teda pokračujeme v hodine. Tak, žiaci teda. Práve mám rozdané zošitky, alebo sú týždenníci. Aha, no radšej ja vám je rozdám, dobre? Aspoň sa priťahnem nohy, ale už ste si priťahla dosť, to je fakt, ale to je aj tak jedno. 1, 2. Tak všetkým sa ušlo. Áno. No to bude ľahká písomka. Určite, prečo by nebolo? Ticho, žiaci. Peťo, Klára, áno, pani učiteľka? Áno, pani učiteľka. Chcete dostať poznámky? Môžem vám je dať a ukážem vám to vašej triednej Gonosovej. Gonosov má 5. A. Ja som Ačkárka na našej škole. Moja trieda, máme Gonosovú. Tí druhí majú. Aha, Hanesová je vaša. Aha. Dobre. Katka Hanesová. Aha. Dobre, tak teda. Ja vám to napíšem na tabulu, tú písom. Ten test. Dnes máme akú hodinu? Toto je matematika. Takže počty. Počkajte. Nie, vy máte slovenčinu. Pardon, pomýlili sme si to. Vy máte slovenčinu, no pomysleli ste si to. Pozor, dnes je streda. Dnes nie je útorok. Tak to ja píšem.